Vážení priatelia, ešte býva veľmi peknou časťou ceremoniálu otvárania, keď pán premiér zvykne kopať prvú penaltu na úvod ako symbol otvorenia a do bránky si vždy zvykne postaviť podpredsedu vlády a ministra vnútra Roba Kaliňáka a z celej síly kopne penaltu. Bohužiaľ, ani jeden, ani druhý z pracovných dôvodov tu dnes nie sú. Preto, ak dovolíte, ja postavím do bránky Dušana Galisa. Neviem, či niekedy v bránke stál. A ja mu kopnem jednu takú šupu a som zvedavý, či ju chytím. A predsa je to len dolná bránka. Pozor! Ďakujeme za slavnostný výkop. Dolná bránka je posvetená. Ďakujeme aj našim hosťom. Teraz ich pozývame, ako aj vás všetkých, na odovzdanie darčekov tu pri stolíku.